Pozrite, toto je staroegyptský znak Ankh. Toto držia staroegyptské božstvá v rukách. Keď egyptské božstvo drží znak Ankh takto, v spustenej ruke, znamená to, že zosnulý je odsúdený do večného zatratenia. Keď egyptské božstvo drží Ankh takto, znamená to, že rozsudok ešte nebol vynesený. Keď egyptské božstvo drží Ankh takto, v zdvihnutej ruke, sú to zriedkavé prípady, znamená to, že zosnulý ide do večného života, bude večne žiť. Existujú aj výjavy, že egyptské božstvo dáva znak Ankh takto faraónovi akoby do úst. To znamená, že finálny ortiel o tom, či zosnulý išiel do večného života alebo do večného zatratenia, má vyrieknúť faraón. Pretože faraón bol boh. Znak Ankh je to isté, čo pecípa komunistická hviezda obrátená hore nohami. Niektorí ju nazývajú aj satanská hviezda. Toto je znak Tabu alebo Tau a je to to isté, čo komunistická pecípa hviezda. Málo kto vie, a ani komunisti za socializmu to nevedeli, že pecípa komunistická hviezda, ktorá je dneska na vrcholci vianočného stromčeka v centre Košíc a ktorú si komunisti za socializmu s hrdosťou umiestňovali vo svojich emblémoch ako znak materializmu a ateizmu, že táto pecípa hviezda je najkrajším kresťansko-katolíckým symbolom a znakom skriesenia a večného života. Pecípa komunistická hviezda je vlastne to isté ako Ankh, teraz držím v ruke Ankh, obratený hore nohami. Toto je pecípa komunistická hviezda. Aj tento Ankh obratený hore nohami, ktorý je vlastne znak Tau, Tavu alebo Tabu, podobne ako pecípa komunistická hviezda, označuje skriesenie a večný život. Aby sme pochopili tieto znaky, treba si uvedomiť, že odkedy je ľudstvo ľudstvom a odkedy Boh stvoril Adama a Evu na túto zem, platí, že znak
trojcípej nesymetrickej hviezdy v tvare nášho tlačeného Y, ktorý označuje ženské rodidlá alebo ženský klín, je znakom začiatku, znakom narodenia a znakom života. Táto trojcípa nesymetrická hviezdica sa niekedy zvykla nahradzovať aj kružnicou, vulgárne povedané, dierou. A naopak, štvorcípa hviezda v tvare krížika znamená koniec, zadok a smrť. Všetky pozemské civilizácie všetkých čias, bez ohľadu na to, či písali a píšu sprava doľava alebo zľava doprava, všetky civilizácie bez výnimky píšu a čítajú následne z hora dole. A práve preto aj tento znak tabu, alebo ankh, alebo pecípu komunistickú hviezdu, alebo prevrátenú satanskú hviezdu, musíme čítať z hora dole. Pecípa komunistická hviezda označuje, a podobne ako znak tabu, má na vrcholci krížik, to znamená smrť, ktorú vystrieda, po ktorej nasleduje Y, to znači trojcípa nesymetrická hviezdica, alebo kruh, obyčajne egyptskí bohovia ho držia tak ako ja, teda zakrývajú jednu časť kruhu, to znači tu je Y, znamená, že po smrti nasleduje skriesenie a večný život. Smrť je teda dočasná, lebo ju vystrieda život, ktorý je nekonečný a večný, pretože už ten zostáva natrvalo. A podobne ako znak ankh, alebo obrátená, na hlavu prevrátená komunistická hviezda, to znači satanská hviezda, začína hore buď kružnicou, alebo Y, keď je jedna časť kružnice zakrytá, a označuje život, krátky a dočasný, pretože je vystriedaný, nasleduje po ňom smrť, ktorú už nič nevystrieda, lebo je večná. To znamená, že keď egyptskí bohovia držali na výjavoch z starovekého Egypta znak ankh takto, dole, bol to ortiel, súdny ortiel pre zomrelého, že ide do večného zatratenia. To znači, po krátkom živote nasleduje večná smrť, krížik. To isté hovorí satanská hviezda, to znači komunistická hviezda obratená dole hlavou. Avšak na niektorých výjavoch egyptskej mytológie, na stenách pyramíd a tak ďalej, hroviek, vidíme, že božstvo drží ankh v takomto tvare, to znači má vstyčenú ruku. A to znamená, to sú zriedkavejšie prípady, to znamená, že po krátkej smrti nasleduje večný život. A to je vlastne aj zmysel a význam komunistickej pecípej hviezdice. Svätý Cyril a Metod slovanskú abecedu, cyriliku, zakončili písmenom jať. A písmeno jať nie je nič iné ako znak ankh hore nohami, to znači znak tabu a označuje vzkriesenie a večný život. To znači náš život, ako žijeme kresťanským spôsobom, skončí vzkriesením a večným, nekonečným životom. Ako ste si možno všimli, pozorný divák si všimol, že znak ankh je v skutočnosti nič iné ako
biologický znak pre samicu. Krúžok a pod ním krížik. To je znak pre samicu. Biologická, materialistická, bez ducha samica zvieraca dáva život, ale len dočasný, ktorý končí večnou smrťou. To znamená, zhrniem to nakoniec, komunistická pecipa hviezda, ako aj znak tabu, tau, označuje skriesenie a večný život. Najprv je dočasné umrtvenie, to je vlastne kresťanská askéza, zdržanlivosť, seba umrtvovanie, to je krížik, dočasný, krátkodobý, a potom večný život. Buď kruh, alebo ypsilon. Skriesenie a večný život. A naopak, pre tých, čo neveria Boha, pre tých, čo nedodržiavajú Božie zákony, je znak ankh, ktorý označuje najprv diera, sex, užívanie, rozkoše pozemské, ale len krátku dobu počas tohto dočasného, krátkeho života, po ktorom, ktorý je vytesnený smrťou, krížikom, ktorá je večná, to značí večným zatratením. Toto je život večný, toto je večná smrť. Toto je komunistická hviezda, ktorú máme na stromčeku, jak som spomínal, v Košiciach. Teraz je vianočný čas. A toto je satanská hviezda, ktorá znamená dočasnú rozkoš a večnú smrť a večné zatratenie. Dôkazom všetkého doteraz uvedeného je mimo iného aj staroegyptský mytologický papyrus Padi Amun, uložený dnes v Britskom múzeu. Na tomto papyruse vidíme ležiaceho Osirisa, mŕtvého, vedľa neho jeho matku, bohyňu Isis, na ordovanie ktorej nebeský a najhlavnejší egyptský, staroegyptský boh Ra svojimi slnečnými lúčami vysiela komunistické pecípe hviezdy na mŕtvolu Osirisa a kriesi ho z mŕtvych ku večnému životu. Na obrázku sú komunistické hviezdy, pecipe, jasne viditeľné. Marxisticko-leninská komunistická pecipa hviezda, to je 20. storočie. A pecipe komunistické hviezdy na papyruse Padi Amun, to je 2000 rokov pred našim letopočtom. A v oboch prípadoch, napriek tomu, že komunisti to pokladali za znak materializmu a ateizmu, v oboch prípadoch je to starodávny znak vzkriesenia a posmrtného večného života. Toto, čo teraz vidíme, žltú pecipu hviezdu vpísanú do kruhu, to nie je znak neopohanstva, alebo novodobého pohanstva, ako by to chceli niektorí prezentovať, ale je to jeden z najkrajších a najstarších kresťansko-katolíckych znakov a symbolov skriesenia a posmrtného života, večného života.